Čaute všetci, zdravím vás znova, David, a.k.a. Masta, a už som vyzdravel. To znamená, že, no, nie že vyzdravel, ale mám už lepší hlas, to znamená, že môžem robiť konečne zase videa a venovať sa hraniu a na nahrávaniu. A minule sme skončili tuto, pri mojom strongholde. A rozhodol som sa, že pojdeme sem do Minecraftu pozbierať veci a tu som si uložil moje veci, že keď som čo potreboval, na to už viem, prečo tam je ten marker. Môžem sa do toho pustiť. Keby ste sa čudovali, že čo som posledné dni robil, keď som nebol ani v škole, tak väčšinou som vyležal, ale ináč som prišiel znova, lebo je to blbé, keď sa zobudíte a nikto z vašich kamarátov není na Steame, takže nemáte čo robiť a samému sa mi Black Ops 2 nechce hrať. Žiadne Call of Duty ma celkovo nebaví hrať samého. Jedne možno Free for All. A tak preto som sa venoval niečomu inému a prešiel som späť na Left 4 Dead a musím povedať, že na to, že Left 4 Dead už teraz má 4 roky, tak je to ešte stále super hra a budem ju asi aj postovať raz za čas, 10 versus 10 mod versus. Keď nepoznáte Left 4 Dead, tak versus je že normálny versus je, že 4 ľudia hrajú proti štínom infected, lebo Left 4 Dead sú special infected ako Hunter, ten skáče po ľuďoch a začne im roztrhávať ako keby hruď a také. A počujem mojich milovaných kamarátov. Čo chlapci, nevyšlo. Na budúce bude lepšie. No a už som aj zavodol, čo som hovoril. Díky, aspoň to musím rozbiať. No a to je celkovo Left 4 Dead, ale mňa to baví a počujem Endermana a zabudol, musím sa vrátiť späť k Hentomu. No som si zabudol hami aspoň, no, idem sa pozrieť, či hrám na Peaceful alebo Hard, ale však keď je to toľko zombíkov, tak si typujem, že to nebude až tak potrebné. A mal by som dať tú hudbu tichšie, lebo mi tu ide uši mi idú vybuchnúť. Mám takže tak na najmenšom a idú mi uši vybuchnúť, ale čo sa dá robiť. A mám a čo sa mi včera stalo fuck. A môj dlhodobý kamarát zomrel. Tak poprosím si minútu ticha. A môj milovaný kamarát veľa ľudí pobavil, bol dobrý, všetci ho mali radi. A teraz, že prečo ho mali radi, lebo bol to môj mikrofón, s ktorým som nahrával všetko.
Wow. Kde je ten spawner? Chest. Kde je? Wow. Nič. Jak ona. Nevidím to nič, nič. Tak to si to označíme, aby som sa... A Spider je to posledné, čo chcem teraz len počuť. Bože, veď ma nechaj na pokoj. No. Teraz 47 metrov. Wow! Oh fuck, oh fuck. Nieby, nieby. Prosím, preži, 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 preži. Úplne mi bije srdce. Musím sa dostať hen tam. Prepačte, som tak ticho, ale... Teraz taký mega focus. Fuck. Nechcem tu skápať práve s týmto všetko, čo mám. Zoberme si mushrooms tu. Tak to by malo byť. No. Môžeme sa vrátiť. Mojim milovaným.
činnostiam, ktoré sú, že budem umierať kvôli týmto malým. Choď preč. Jak sa tam najlepšie dostanem? Že by som išiel zo spodu? To bude... Celka. Som si myslel. Takže sú tam dvaja pavúci. To znamená, že automatická moja smrť. Tak, jeden monster spawner down. No. Sorry, že som bol teraz trošku dlhšie ticho, ale... Až mlad som sa sústredil na... to, aby som prežil. A... Poď. Môj meč proti tvojmu. No a moc som sa na to sústredil. A čo sa vo Viedni... udialo za posledné dni je, že za 2 dní tu nasnežilo asi o akých 20 cm, čo je asi najviac za tých 12 rokov, čo tu už vo Viedni žijem. A čo je najhoršie, že ja milujem sneh a tým, že som bol chorý, som nemohol vôbec nič ísť von, nič som nezvládal. To znamená, že celý sne, no ešte sa ani neroztopil, ale jednoducho nemohol som byť vonku a užívať si toho snehu, niek vždy. Takže ma to troška štve, že som bol chorý a to sa mi tam teraz nechce ísť. Takže je to pre mňa dosť také smutné obdobie. A čo je veľmi zaujímavé, že ja väčšinou nebývam chorý a teraz som prebehol jedného mesiaca bol dvakrát. To je asi môj nový osobný rekord. Ale nemusel by to byť. Skade sa berete? Kde je ten monster spawner? Ďalší. Hore. Vidíme skade. Nie! No nič, uvidíme. Takže je to také blbé, že nemôžem byť vonku, ale keď to nahrávam, tak zajtra bude nedeľa a to znamená, že už asi pôjdem do školy, čo je z jednej stránky blbé, ale z jednej stránky je aj dobre to, že budem si môcť užiť sneh. A prečo je to možné, že
Každý v opustenom Minecrafte nájde voľaký diamant. A ja nikdy v živote nič nemôžem nájsť. A to zničím a toto bude asi. Ale ide, že dlhý. Spiderweb, zoberme si. Spiderweb. Umí dolu hlavu lézt. Umí tež síte plést. A keby ste, ináč keby ste počuli pred, myslím, 2 dňami môj hlas, tak by ste sa toľko nasmiali. Ešte teraz stále mám, už môžem takto normálnejšie hovoriť, ale keď chcem také vyššie tóny, keď som chcel robiť, že what, ale takým, že vyšším tónom, tak by to vyznelo asi, že takže tak vlako. No tu sme boli, už sa si strácame, emerald nepotrebujem, emerald nechcem. No, zachovujem mať všetko plné. A tak neznášam vodu, tak pomaly sa v nej človek hýbe. Tak člup. Vyťahnem si potrebné. A vidím to tak, že nemám na výber než konfrontovať mojho najväčšieho nepriateľa, a to sú pavúci v Minecraftoch. Skáde sa vy tu berete? No ja fakt neviem. Čo maj? Zase dvaja creepery, však tuto som bol. Nevidím tu nikde veľký monster spawner. A že by ste mohli vlákne spadať. Nič tu není. Skade sa môžu brať. Nič tak. Moja milovaná voda. Cobblestone. Nič. Nič. Kempery. Obyčajný kempery. Oh. Look what I found. Ďalšia knižnica. A nie, že ak sme späť v Strongholde. Ale kde presne, neviem. Vylezieme si. Tam je chest. No hop. Tak už nepreskočím. Noč mi... už čakám tie komentáre, že noob z Diamond Pickaxe rozoberá drevo, bo to je asi najväčší hriech, myslím, v Minecrafte pre voľakého človeka. Tam vidíme, entrance, môj východ. Tu som bol. Tu som bol a vrátim sa tam k tomu môjmu bodu. A je to presne pod Ender portálom. A nie. Hento zelené chcem ísť. No nič, masa sa pomýlil. Ako vždy. Nič, žiadna novinka a
Myslím, že v ďalšej časti uvidíme. Sa pôjdem pripraviť a pôjdeme do Enderu. Pôjdeme si trošku zabojovať s drakom, ktorý nás na 100% zabije. To som si na 100% istý. Neváham. Tak, sme tu, tam som išiel. To znamená, že tí malí smradi sú tu. Takže Masta ide na suicide mission. Už vidím ten rage. Poďme. Poď. Come on, bitch. Rýchlo, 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 rýchlo. Prežito, prežito, prežito. Fuj, vždycky mám také zimobriavky, keď na mňa idú tí pavúci. Fuj. Tak. Ešte stále mám zimomriavky, fuj. Neznášam pavúkov, fuj. Akože normálne sa ich nebojím, ale neviem, čo to je toto v Minecraft, že sú fuj taký nechutný. Až zimomriavky vždycky z toho mám. Grabu. A kde je ten Enderman, ty kokos? Môj. To som nechcel. Ale chcel. Oh fuck. Sráb sa musel teleportovať. Nešiel na 1v1. Quickscope. Mi nemal šancu. Asi mu to je celka jasné, videl moje minulé video. Kde vám myslím, že on zabil. Nie, vo veľa videí ma on zabil a myslím, že v tom Zombie Slayer. Že odišiel, nie. A ja neviem. Ja sa to vždycky tak stratím. Ja ani neviem, čo tu mám robiť. Ja som sa vždycky tešil, že keď nájdem opustený Minecraft. Že ma to dostane ku Strongholdu, ale nikdy sa to nestalo. A teraz to bolo úplne naopak, že našiel som Stronghold. A dostal som sa k Minecraft. Ale ako vždy, nie, diamanty sú není doprené, aj keď ich celkovo nepotrebujem, lebo ich mám dosť. Mám dosť porobených vecí, ale